dobré ráno. Dneska ideme opäť na pláž, ale mali sme odísť domov o 8, prosím pekne, je 9:30, pretože väčšinou čakáme na Lukáša Kmeca. Zdravím týmto Lukáša, ktorý furt chodí neskoro. To je akože vlastnosť, ktorá je úplne najhoršia na svete. Wow! Takže dúfam, že sa dostaneme na pláž v nejaký rozhodný čas, až nebudú nejaké zápchy a tak. 1 hour later. Vyštartovali sme nakoniec o 10:30. Sme mali nejakých oneskorených pasažierov. Akurát máme pauzu na pumpe, ale proste akože voda, fľaška vody čistej to sa 2:30. A proti som tu vieš, no? Vadí to? Nie, vidno nás. Vidno nás. Takže sme sa rozhodli, že pokračujeme v ceste. Ale mali nealkoholik bír, takže povedal. Mali moje nealkoholik bier. Teraz som mi to v živote sme robiť srandu, to čo som to raz povedala. Máš super tašku? Vieš tak dobre, ne? Teraz Tikono, disco guľa. Tam to ráno láska nebudeš vidieť zadu. Po ceste domov na nás prišiel hladu. Čo zrám hrozne. Zase také isté. Toto isté. Ako ešte po červenom koberci. Brutálny smrad. Kto sem priniesol? Neviem, ale bez A to je zvonku smrdí. Totálny smrad. Totál, brutál. Vajcovka na celý život. Každopádne sme išli prejsť reštiky, ktoré nás privítala červeným kobercom. Lebo ten bol iba indický. Na langoš spomeniem kde. Bože, indický koberec, takže ideme hľadať ďalšiu reštiku. Chceme všetci nejakú rybu. Hľadám drahú reštiku. Žijem si prepichu. Nastala blamáž, sme prišli na miesto druhej reštiky, čo sme išli 20 minút do druhým smerom a zistili sme, že reštika je zapretá. Tam je. Som hladný, spýtame sa domácich. Poď. Čo? Takto, salto. Poď. No dávaj. Co dáš? Musíš dať. Lukáš, to kedy čakať? Ale nie rúk, bez rúk. Poď. Nikto nevie. Dávaj. Fúže, som rád. To čo bolo? Dávaj. No, odraz sa. Láska, aj ty ideš? Tu máš, na ti pozrej sa, aha. Prúch.
Som čakala, že niekto bude nejaké salto do vzduchu, alebo tak. Tu máš Natina, pozri sa, pozri, aby si nekopol. Pozri, chod. Pre teba, Nati. Do videa. No veď salto daj. Kuko, čo som sa natrhol. Normálne sa tak kotrmovať. Ešte ten rozbeh. Ešte videli, aha, tak aho. A je výskok. Mám dosť, mám dosť.